Takže fuck you Red Dead Redemption 2. Môžeme prejsť na Red Dead Redemption 1. A dúfam, že nebudem pri tom trpieť fakt, že to nebude absolútne proste nepriateľné to ovládanie a tieto ďalšie veci. Ale je to absolútny first feel odo mňa, viem o čom je príbeh, zhruba viem o čom je príbeh, predpokladám, že viacerí z vás si to užijú na prvý feel. Mohol si dať Mr. Fury, My Fury Teacher, to si dáva aj ty vo voľnom čase, Neritos. Ja sa nechcem zmeniť na Fury only streamera. Ten ovládač je tak chujovo nadizajnovaný ináč, že keď ho položíš na stôl, tak on stojí tuto na tých tlačítkach. Ja by som sa vôbec nedivil, kebyže sa to tlačítko poserie. Skôr či neskôr. A už nemám PS4, že by som si to porovnal. Že či to bolo aj na PS4, tak ale myslím, že nebolo. A môžeme si aj kategóriu zmeniť, že jo? Na Red Dead Redemption 1. Tak, vymažeme tú dvojku odtiaľ, dáme tam Red Dead Redemption. A vlastne aj z titlu by som to mohol vyhodiť. Tu RDR 2. Iba proste vymažem jedno číselko a title zostáva. A vieš čo, tam že Red Dead Redemption 1, aby bolo úplne jasné. A že to hrám na PS5, keď to môže byť. Ďalší western, tak po westerne jedine western, vieš, ako prestať, alebo... Aha, ja môžem iba start stlačiť. Kamo, ináč vyzerá start button na... ja neviem normálne, ktorý je start button. Fucking hell. Nie. Boháča. Tá ja sa to štartuje. Snímanie obrazovky to nechcem. Ale má event, to je nice. OK, čo neviem, jak sa stláča štart. na PlayStation 5 ovládači. On PS3 ovládač ešte mal asi štart, že? Ale Patrik to nejak spustil, kámo. Viem, že to určite ide. Akurát, že už som stlačil fakt úplne všetko, čo na tom kontroleri je. Toto nie. Boha tvojho. Tí tri čárky, no to som práve stlačal úplne ako prvé a už som to stlačil asi 20 krát a nefunguje to. Počkaj, skúsime ešte raz, možno som to už pomágal príliš veľa. Poviem ešte raz. Lamer. Sám si lamer. Problémy so streamovaním. Problém streamere. TF. Dobrý stream z Red Dead Redemption jednotky, ešte neplač. Mám nachystaný Last of Us, keby náhodou nešlo pustiť Red Dead Redemption. Na dnešný stream som sa asi po 3 mesiacoch prvýkrát pripravil a stiahol som si náhradnú hru, keby to náhodou nešlo, keby to robilo nejaké problémy. Takže môžeš kýpovať koľko chceš, aj kapovať, aj kapovať. A ja som dneska pripravený. Nič ma neprekvapí. Outlast nebude? No, Outlast nie je hra pre mňa, podľa mňa. Som signed in, všetko beží, kontroler by mal reagovať, a čo takhle mini healer, aj toho mám nainštalovaného. Si predstav, Trebík, aj mini healera mám nainštalovaného. Môžeš kienu pastovať, som počul? Tak to neviem, no. Záleží od mod z... No, originál to neviem spustiť do Krista. X-ko, štvorček, trojuholník, gulička nefunguje, tričiarky nefungujú, zatlačiť pravú páčku nefunguje, zatlačiť ľavú páčku nefunguje, pravý trigger nie, pravý druhý trigger nie, ľavý trigger, nope. Hore, dole, doprava, doľava nie. Ten oný upload to robí toto. Fucking hell. Toto vypína mikrofón, toto tlačidlo. No to je pekne v hajzli, ja to nemôžem spustiť. Zmáčkni touchpad. Nie, ani to nefunguje. Aha, dobre, funguje to. Ty kokos, Willis, to je fakt posledná vec pri sám Bohu, čo som nestlačil.
a kept, Red Dead Redemption alebo Undead Nightmare. Asi Red Dead Redemption. Vidíš, to ma ani napadlo, že ten touchpad sa dá stlačiť. To doslova nepoužívam na nič. Red Dead Redemption single player save could not be found. What would you like to do? Create a new motherfucking save game. This game saves data automatically at recent points. Jasné, chápem to. I get it. I get the concept. Dajte mu saba moc. Mohol by som aj ja. Willy zachránil si tento stream. Však to tam bolo na obrazovce napísané. Kámo, ja nečítam takéto veci. Tutoriály sú pre núbov. Vieš ako. Ani brzdy na aute nepoužívam. BMWčkari nebrzdia. Proste niekde zastaneš, chápeš? Vždycky niekde zastaneš. To je zásada. Aj by som mu hodil saba, ale ďaleko do výplaty. Neritos, okamžite mu pošli saba. Máš tu gifted sab na 3 mesiace dopredu. Okamžite mu giftni saba. Je to na tebe. Kokos, bubulák, to musí zobrať na svoje plecia. Ináč, toto je prvý sub za, prosím pekne, 3 dní. Za 3 dní nebol ani jeden sub, toto je prvý. Ďakujem, Bubu. Ďakujem, že si preťal túto reťaz nešťastia. A tier 1 sub to víc. Ty have given 15 gift subs in the channel. Hlavne řidiči BMW nepoužívajú smerovky. Ja používam veľa smerovky. Agent Ross s agentom Noxledom. Toto je rovnaká pesnička, ako hrala, keď si išiel zo Streamu. Red Dead Redemption 2 je prequel k jednotce? Hej. Red Dead Redemption 2 je prequel. I'm grateful, Mrs. Bush, that they are finally bringing civilization. Chcelo by to. Môžem ísť do nastavenia? Nemôžem. Chcel by som titulky zapnúť. My daddy settled this land, and I know he'll be looking down on us, pleased at how we help the natives. Yes, they've lost their land, but they've gained access to heaven. But Father, do you mean unless an innocent receives communion, they're destined to go to hell? It hardly seems fair. What I mean to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage. I never thought of it that way. Yes, they lived like animals, but they're happier now. Not only do people now have motor cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to fly. Ale myslím, že hlasitosťou je to celkom v pohode, čo poviete, chat. Ani to nemusím veľmi fixovať, že? People can fly. Didn't you hear? Out in Kansas, a man even got a car to fly. I hardly think so, Jenny. Apparently, Mr. Johns wants to run for governor, which is why he's so concerned with cleaning up the state. Nate Johns.
Yes. Tým ako to, čo majú za terénny vlak. Kokoznery, to ty vždycky si nájdeš nejakú príležitosť niečo. A to je neuveriteľné. To je tvoja super schopnosť. But this state should not be ruled by such a disgusting family. Iný hejter, že Atmo? Bá, zaslúžil by si palicou cez kríže. A človek zakáže, aby mu ľudia giftovali saba a dostane 3-mesačný gifted sub. Však ale pozeraj, akým terénom idú. Mrs. Bush, money isn't everything. Skúšali v tej dobe. Money cannot buy. It seems that money can buy. Počúvať boomerovú vlaku sa nezmení v žiadnej dobe. Kámo, a pubertálov tiež. Hej jebo, daj mi cigu, mám poslednú, choď do piči. And the word and civilization, they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity. Však Nerito máš aj zubačku vonom v Tatrách. Čo si nebol? Na hrebienok ti ide zubačka, vieš, a to ide pekným strmákom hore. And who let you worship in peace? It's so confusing, Father. Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same Preto sa thing. volá zubačka. Yes, Jenny, it is Wow. confusing. But you Odhalil only si have to. to ask me if you need help. Indeed. Well, here we are, Mrs. Bush. Armadillo. Ale zubačka je vlastne terénny vlak. Čo ty vieš, či toto tiež nie je zubačka náhodou, čím išli? Armadillo Station. Kokos tu ešte ikonka v resave. Aha. Minimálne potrebujem inverzné axis. Počkaj, potrebujem. Dobre. Hej, potrebujem inverzné axis, OK. Prosím, pustite ma do nastavení, lebo ináč nebudem vedieť ovládať. Blíži sa takto. Kámo. Vymenené je tu ovládanie. Dobre, nevadí. No to si zvyknem. Len by ma fakt seriózne tá hra mohla pustiť do nastavení. Aha, takto sú nastavenia, OK. Pod iným gombíkom. Všetko je tu pod iným gombíkom, Jesus. Targeting mode. Config. Targeting mode. Expert. Casual. Normal. Casual. Casual znie dobre. Casual znie fajn. Invert kamera. Invert kamera X, ktorá zase môj väčší problém. Neviem, ktorá os je X a ktorá je Y. Invert kamera hore-dole, keď chcem zmeniť, tak to potrebujem inverted na invert kamera a X je horizontálna, že? Dobre, vibrations on, sensitivity je v pohode, horse control, horse relative, whatever that means, neviem, čo to znamená. Ešte by som potreboval X vodorovná Y zvislá, OK. Kámo, celé ovládanie je ináč, to bude bolesť. Ale dobre, zvyknem si. Cheats, to je niečo pre mňa. Donkey Rider. Every shot counts. OK, neviem, čo sú tieto cheaty, ale moje beaty sú moje cheaty. Subtitle zapneme, kill effect určite chceme. Dobre, to bude v pohodičke a už len sa naučiť ovládanie a budeme doma. Dobre, teraz to mám, jak potrebujem. Páne, ste nejak vypadli z dverí, mám taký dojem. Nie je to uncle náhodou? Aha, tak nie. I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to guide you. They ain't my friends, but pleased to meet you, Jake. I got the horses saddled up and ready out front. Dajte mi sekundu, chat. Potrebujem si znútne prevod, lebo sa asi zadusím. Hneď som naspäť, jo.
I'm back. Chýbal som niekomu? Jednotku do chatu, komu som chýbal. Dvojku, komu som nechýbal. By som vedel, že prípadne môžem ísť aj na budúce. Jedna. A Ranný nikdy nesklame. Čau, Ranný. Čau, čau. OK, ovládanie je zatiaľ celkom fajn. Ešte sme nedošli samozrejme do žiadnej akcie ani ničoho podobného, ale zatiaľ je to príjemné. To rozlíšenie bije celkom do očí. Oh, fuck. Dám ho dole? Ježiš, netrafil som, nevadí. Ježišmária, ale kone tu nejak rýchlejšie behajú. Aspoň niektoré ovládania sú rovnaké, že brzdí sa rovnako. Chýbal si všetkým? Perfektné, Alžbeta, perfektné. To je tá láska, o ktorej stále hovorím na streame. Kámo, extrémne rýchlo tu jazdia kone. Oproti Red Dead Redemption 2. Why'd they leave? Well, I ain't entirely sure. I heard they had to go up north to fight Indians, or maybe they got tired of being soldiers and went looking for gold. Ja to skúšal a na veľkej 4K telce to fakt nevypadá dobře. To rozlíšenie je podstatne nižšie. Neviem, či je toto 720p alebo je to 480p. Je tam citeľne nižšie rozlíšenie. Každopádne to je betón. V roce 2010 to vypadalo líp, v roce 2010 to vyzeralo super. Ale tak vieš čo, aspoň nebude bitrate prekážať. Nerito sa aspoň na bitrate nebude môcť ťažovať pri Red Dead Redemption jednotke. For some female company, you can do a lot worse than Armadillo. Fine as cream gravy they are. Not like Thieves Landing. Dang, those girls ain't even fit for a drinking man to hold up with. I'm a married man, I'm afraid. Ain't we all? Teď môžeme zavieť Xbox lidem tú spätnú kompatibilitu, kdy to jede na 4K 60 fps. Nemyslím si, že by to spravil nejaký rozdiel v release. Keď tá hra je proste programovaná na 720p, tak s ním aj tak nespravíš nič. Lebo tá hra je programovaná na vtedajšie možnosti konzolí, chápeš? Talkative, are you? Nope. I'm just chewing the dog, mister. It's how I am. I don't mean nothing by it. Trust me. There's things you better off not knowing. Veľký rozdiel, podívej sa na videá. I'll tell you, Mr. Marston, those coyotes eat better than I do. Almost there, Mr. Marston. Just over this hill. Okay. Whoa there. Listen, mister. This here is what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over. So I understand. This is where we part ways. Kámo, tá grafika je jak GTA 3 a text je z Borderlands. No. Ale podobný, jo. A čo on vyzerá v pohode? Come on. Bill! Bill, I've come for you! Bill Williamson! Come out here right now! Go away now, John. Don't make me kill you. Nobody needs to kill anyone, Bill. You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot.
That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you. Oh. Do I look like I need saving? Bill, please. They want to kill us all. I can help you. Well, you never tried to save me before. You only seemed to save yourself. Kámo, krásne to nadväzuje na tú dvojku. Bill. To je mega. Proste presne vieš, o čom hovorí. Čau, Pavel. You implore me? You implore me. You always were one for fancy words. Oh. Well, things are different now, John. Now I'm in charge! No more Dutch! And no more you. Implores. I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time. Well. Nevydalo? Poor John. Nevydalo? Čo sa dá robiť? Prvá vec, čo John spraví, nechá sa zastreliť. Zlyhanie. Niekde musíš začať, vieš, ako. Začiatky bývajú ťažké. To je so 2010, že máš koliesko na saveovanie. V Red Dead Redemption neuvidíš nikdy. Dostali sme trofej. The Government Boy. Chat, viete, alebo chcete vedieť, prečo John Marston bol s agentom Rossom a tým agentom Nohsledom zabil on. So it would seem. Prečo tam, kvôli čomu tam vlastne išiel? I don't know the polite word for it. I do. Stupid. No spoilers, please, okay? Okay, držím hubu. Hubu držím. I was doing something stupid. Well, you'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago. Good. It cost us $15. I'm sorry, madam. Should have left me there to die. Did you want to die? I mean, was that it? Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? To die, Mr. Mr. Marston. John Marston. Bonnie McFarlane. Miss Bonnie McFarlane. Well, you may be right, Miss McFarlane. I don't know. Huh. So what were you doing? To Miss mu povedala, ako keby sa jej zapálala lítka, že? For old time's sake. You know Bill Williamson? Knew him. Ja by som chcel vedieť, ako mod mám vyššie postavenie než VIP. Nie, VIP má najvyššie postavenie. Just like you. Thank you, miss. Mod má len viacej povinností. See my hat? I have. VIP je to isté ako mod, akurát s vyloženými nohami na stole, vieš? What will you do now? Now I'm gonna take my time and go after him. Destruction 100. Well, that sounds very fun, Mr. Marston. Quite heroic. Takže som bol degradovaný. Jak tak pozerám, tak si bol degradovaný do súteréna mesto. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with Si me bol later? degradovaný na civilistu. You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills. Of course. And thank you for saving my life, I mean. Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly. I'll bear that in Myslím, mind. super. Ak nič. Až teraz. Rád by som dal dialógy trošku hlasnejšie. Dialógy mi prídu tiché, povedzte mi, čo mám pravdu. My som povedal, že mám.
Okolité zvuky mi prídu celkom nahlas, ale zdá sa mi, že tie dialógy sú také tichučké celkom. Audio. Aha, super. Wow. To je mi ale nastavenie, chat. Mám sound effect volume a music volume. Come on, bra. V 2010 to sú veci. Ranný. Ďakujem za giftica pre Westa. Ďakujem. Poriadne to tu rozprúďte, poďme ten hype train. To tu už dávno nebolo. Rani podčiarkovník Padmavati gifted a tier 1 sub to vesto podčiarkovník. Pozrite sa, že takto normálne človek beží na hajzel. Keď už má fakt na krajičku, tak takéto oné dvojmetrové behy, pretože sa bojí, že s rýchleným pohybom mu to vypadá z gati. Besto, ďakujem za giftica pre Besi 7. Ďakujem. Takto bežíš na hajzel proste. Bojíš sa súvislého behu, takže len tak opatrne proste tu a tam popobehneš. Ešte ten minimalistický pohyb prdelov to tiež. Well, no time to waste. The horses are saddled up over here. No ukáž mi, Bonnie. Ukáž mi, kde máš saddled over here horsey. There's the foreman's office. It's also where we lock up good-for-nothing outlaws. Bo už nie som občan. Už to zase budem počúvať pindy, že mám founder badge. No. A nie občan, ale civilista. Okay, let's see if you can still ride a horse. Civilista je krajšie povedané, pleb by som povedal. Pleb je také agresívne, proste také demeaning, proste také degradujúce. Civilista je pekné. When you're riding close to a companion, you can hold X to match their speed. To už som robil aj v predchádzajúcom jazdeníčku. OK, idem matchovať tvoj speed. A čo tak trošku pridať, slečna Bonnie? You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials. Very convenient. I don't think I've ever... By the way, prečo nás neotiahol ten Jake odtiaľ, ten, ktorý tam s nami došiel? Proste. Zastrelili nám Johna Marsna, proste smola, ja idem naspäť do krčmy, baviť sa s čúbkami. Mám zapnutý tempomat, adaptívny tempomat dokonca. I'm no expert, but it certainly looks like a fine corral. I suspect you've stolen more horses than you've broken. Now where'd you get such an idea? First impressions are hard to erase. That's the train station. Things sure have changed since the line finally got finished, bringing in all sorts of new folk like yourself. Behanie po kolejniciach na koni, moja obľúbená aktivita. Ideálny spôsob, ako si nechať zaraziť koňa. Ideálne so sebou. Kokos, oni majú farmu a rovno na nej majú postavenú stanicu. No to je riadne pog. Si zober, že by si mal zastávku MHDčky, ja neviem, v predsieni. You'll get no complaint from me, Miss McFarlane. Press X, press štvorček when near a hitching post to save your horse. You can only save one horse at a time. Pohode. I'm good. Nejakého si nájdem. Vtedy si mal jeden, alebo dva vlaky za čas. Nepremávali tak často, pochopiteľne. A hlavne ľudia len tak bezdôvodne nebudú vystupovať predsa v tvojom húde. Asi ho musím hičnúť, čo? Bez toho to asi nepôjde. Nehryzieš? Škoda. How about a cold drink, Mr. Marston? Thank you, ma'am. Getting shot then riding a horse seems to take it out of you. I could use a rest. Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while. Áno, ukáže barák. Už to, jak hovorila, že ona je miss, tak to tam celkom naznačovala, aké sú jej úmysly s Johnom Marstonom.
Akurát, že John má svoju Abigail a nikoho iného. Undesirables. A my v čete tu máme undesirables. I want to see just who is trespassing on our land. This is a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at Ten Red Dead Redemption 2 je oproti jedničke trochu geriatrie. Myslíš naopak, Red Dead Redemption 1 je oproti 2 trochu geriatria, nie? We'd best get moving. This is a dangerous time of night for us. Berem si jej koňa. LOL, môj koň nyní. Určite má lepšieho. Right, follow me. Keep your eyes peeled for anything suspicious. Thank you, Mr. Marston. I feel a lot happier someone's along with me. I feel a lot happier now I got a rifle. Well, with your trigger itch and my feminine intuition, we should make quite a team. Prosím, nehovor mi, že to nebude auto-aim. Slow up. Bra, keď to nebude auto-aim, tak to bude bra. To bude veľmi bra moment. Ale nepamatuju, že bych tu měl problém s mířením. Tak hádam bude v tom prípade. Kokos sme ale ďaleko zašli na tých koňoch, ti poviem. To sme teda ďaleko zašli. Ono sa tu dá Počkaj, dalo sa jumpovať aj v Red Dead Redemption 2. No každopádne som jej skočil na králika. Oh yeah. That works. Get wrecked zajace. Je tu niekto zaťažený na zajace? Pretože som ich práve postrieľal. A bolo to súčasťou misie, takže ma nemôžete ani beerchampovať v čete. Kámo, ale som ukázal zajacom, kto je tu šéf. Nedá sa tu postrieľať aj nejaké psy a kone prípadne? Čo, Bonnie, nepotrebuješ zbaviť sa ňu zo pár koní alebo niečoho podobného? Ja som na to niečo ako odborník. It ain't never easy living off the land like this. Maybe you should move to a big city. Become a lady of leisure. Hele, měl bych čas na Battlebeat? Ja stále neviem, čo to je, ale to je nejaká strieľačka ako Battlefield, že? Exterminate coyotes. Na to som odborník. Ak sa trafím do brány, samozrejme. Let's go. Bim, coyote. Tak psi nie teda, hej? Hej, vtákes. Kámo, on strieľa úplne všetko. Proste, čo sa pohne, to zastrelí. John Marston. Čau, krotitele, čau, čau. Predpokladám, že Laco. Hele, ako Battlefield, pokud by te to bavilo. Asi skôr nie, no. A hlavne, s časom som tak tragicky na tom celkom. Takže ako, ale... Ani poječko som nezapol 2 dní, keď nad tým tak rozmýšľam. Rozrektil som ich všetkých. Si spokojná, Bonnie? Zapalujú sa ti z toho lítka? Máš zrazu vlhko na sedle? You know, you can actually handle a rifle. It's something I've had a little experience in. Maybe Bill Williamson did get lucky after all. Luck didn't really come into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you. I sure appreciate that, Miss McFarland. This is you, Mr. Marston. Moje nyní. A nemusím to ani jojkovať. Thank you for your help, Mr. Marston. Makes me kind of happy I saved your life. Get some sleep and I will see you in the morning. Good night, Miss McFarland. Ona ani nemá v pláne zahrievať posteľ. To je... To je nečakané. A John spáva iba 6 hodín. Mohlo byť aj viacej. Čo tak 10 hodinový šlofík? Len teraz sme sa prebrali z nášho postrelenia. Fame plus 150, kámo, my chceme fame.
Chcem byť famous. No, keď si outlaw, tak by si asi väčšinou nemal chcieť byť famous. Save slot. Wow, so 2010. Change outfit, tomu ver. Chceme byť najzlejší cowboy. Aký outfit máme? This is John Marston's typical bounty hunter clothing. Wearing this high-class attire allows you into a high-stakes poker games in Blackwater. A tuto potrebujem urobiť nejaké achievementy, aby som odomkol ďalšie outfity, hej. Well, viem, ktorý budem používať ja. Proste nobleman. Kámo, tak toto je pravý obleček pre Johna Marstona. Yes, please, kámo. Keby som tak za Artura mohol takto vyzerať, to by bolo. Každopádne, Bonnie, I'm on my way. Boha, ale dobre sa to hrá. Čo tu je frflal, že sa to vôbec nehrá dobre? Však je to úplne mega. Oh, Mr. Marston. How are you doing today? I'm well, Miss McFarland. Thank you. How are you? Well, I'm fine. Thank you. So, how are your ribs? Fine. A little sore, but apart from a couple extra scars, it'll be as nothing happened. Good. Come in. You know, you never did tell me how you met that Bill Williamson or what you wanted from him. No, miss, I did not. Well, why not, if you don't mind me asking? Tak s takovým oblečením sa už Bonnie nemusí obávať, že jej prekvapíš ze zadu. Z tohto sa vyzliec chvíľku bude trvať, no. Well, I apologize if I seem to be prying. And I apologize for my reticence. Hope you believe me when I say that it's simply out of respect for you. Of course, Mr. Marston. I understand that a city dweller such as yourself likes to have some exotic secrets, so us country folk are impressed. I'm no city man, miss. Yeah, but I saw you get on the train at Blackwater. You with those gentlemen in bowler hats? I'm still no city man. But I bet you can't ride, Mr. Marston. I hate to take money from a lady, miss. Oh, you won't be. I'll race you right now. If it makes you happy. We'll see. Preteky? Kámo, on nevie, do čoho ide, absolútne. Absolútne netuší. Epicky si ju povodím. Aha, tak ona beží ku koňovi. Môžem ju zastreliť a vyhrať tým pádom závod? Prečo vám vždycky toto napadne ako prvé proste podvádzať? Get wrecked, bitch. Aha, ešte sme nezačali, okej. Ale predbehol som ju na štart minimálne. Ježiši Kriste, a že kto tu podvádza? Boha. Uhni z cesty. Townfolk. What the fuck? Prečo ma zhodil ten zasratý kôň? A prečo čupíš? Kosto, to bude zase humoreska. Mám pokazaný kôň. Aha, ja musím v správnom tempe asi stlačiť ten gombík, ináč ma dá dole. Dobre, tak tento závod asi nevyhrám, lebo nevyzerá, že by ma chcela nejak v dohľadnej dobe počkať. Tak kôň, prosím, nezhadzuj ma. Prosím, kôň. Tady ideme zase. Here we go, yeah. Kámo, tá ma totálne roztrhá, čo si blázen. Kôň, ukludni sa. Ježiši Kriste, no dobrá.
keby sme išli po ceste, tak nám to ide o niečo rýchlejšie a ten kôň toho má dosť. Ten kôň toho má plné točky, by som povedal. Poďme kôň, makaj. Okay, tak toto je asi tak 100-krát ťažšie, ak vyhrať nejaký pretek za Artura, kde proste len mágaš gombík a ideš. Ja som si vybral nesprávneho koňa, v tom je ten problém. Mal som si nechať toho, ktorého mi vybrala hra. Jesus. Povedať cez odnectice, že prohráš, my víme, že je to scripted, takže možno aj je ináč. Ja už na to začínam dochádzať, ako to funguje, aby som neminul celú staminu koňovi. Ja to mágnem iba sem tam, aby pridal. A on vydrží šprintovať akože celý čas. Už tomu začínam rozumieť. Proste je nice, že ťa to tá hra takto naučí. Teraz by som to vedel od začiatku, ale hold nikto učený z neba nespadol. Peter, zdravil som ťa? Tak nie, tak nazdar, nazdar. You know, you should go pay the marshal a visit in Armadillo sometime. Koko sa nám ani nepoutiera v ksichte, že sme práve prehrali a že epickým štýlom. Yeah, I might just do that, Miss McFarlane. You do whatever you think's best, Mr. Marston. Okay. Mr. Marston, how are you? Good, Miss McFarlane. How are you? I'm well. Would you mind riding with me to Armadillo? I've got to get some supplies and I could do with the company. Of course. You can take the reins. It wouldn't do for a terrifying bounty hunter such as yourself to be seen driven around by a woman. Take the driver's seat, come on! Ja by som kľudne nechal šoférovať. Vyzerá, že je to ide dobre. If you don't mind, I'd really like to get moving. Boha, však ale vydrž trošku, nie? You're looking much better, considering you were almost buzzard food a couple days ago. I have you to thank for that, miss. So do tell me, have you needlessly risked your life since we last spoke? No, miss, I have not. Well, that's relief. Perhaps there's hope for you Taký yet. bunny hobaj s vozom. Oh, there's always hope, Mr. Marston. You can't be a rancher in this kind of country if you don't believe that. An admirable attitude, miss. Dobre, idem. I can't think of any other way to stay sane, to be frank. What about you? Cesty týpek. Oh, really entered into it. Absolutne zrektený. A peculiar outlook. Z cesty blbečkovci. Idem ja. I can't always Z cesty som povedal. Kámo, toto je divoký západ, jak má byť. I just know there are two theories to arguing with women, and neither one works. I'm not even going to dignify that gibberish with a response. Kámo, som najväčší drsňák zjavne, akého tu majú. A nie som za to ani trestaný. Nikto po mne nestrieľa za to, že ich zhadzujem z koní. Ale prosím ťa. Gotta get a skill, ja ti ukážem. Skrátka. Okay. Well. Všetko v pohode? Nie, zjavne nie. Well, dáme si to ešte raz. Musíš to proste vyskúšať. V každej verzii tejto hry musíš vyskúšať, čo to spraví. Minimálne tuto sa to ovládanie menej bráni tomu, aby si zletel z útesu. V Red Dead Redemption 2 ťa to nepustí len tak, že hej, ty chceš jumpovať. Well, tak bojuj s kontrolerom. Tuto proste zatočíš doľava a letíš. Vybavené.
Cudzo, proč každá tvoja jízda vypadá ako road rash? Lebo to je fun. Zletieť z útesu je sranda, hlavne, kámo, tu to hneď hodíš, že proste checkpoint, lol, od najbližšej zákruty ideš znova. Cudzo mení strategii, teď budú místo neho trpieť diváci. A to je tiež štandardom, nie? Projekt. Hlavne musíš pozerať všetkých. I'd be getting back there if I was you. That's what I'm trying to do, miss. Tak, ale hýb sa s tým vozom, nie? So this is Armadillo. Manhattan it is not, but it does okay for us. Kámo, veľmi pekne vyzerajú tie tváre. Minimálne John je veľmi dobre vyzerajúci na rok 2010. Si myslím, že hitli klinec po hlave vzhľadom na to, že to fakt museli robiť pre systém riadne starý. Kedy vyšla vôbec PS3? V 2006 alebo tak nejak? What? Ti zajebalo, pán okolo idúci? No, úplne prepína na gebule, že jo. Čo keby som vystrieľal celé mesto? Bol by to problém? Au, prečo do mňa hneď strieľa? You broke the law? Fuck! Tuto je to ešte horšie ako v Red Dead Redemption 2 s tými skriptami. On je viac parkovač BMW ako vodič? Nie je pravda. Nemôžem zlomiť zločin. Či je zlomiť zákon. Nemôžem zlomiť zákon. Absolútne zakázané. Doktore, niekto je za tebou. Niekto je za tebou, doktore. Ja ťa ochránim. OK. Vystrašil som doktora, to je tiež zakázané. You scared the doctor, mission failed. Fuck. Kokos, nemôžem mu ani vystrieľať flašky. Ale toho nestraší každopádne, že sa mu s gunom v ruke skrývam za counterom. S tým je úplne v pohode. Není problém. Dobre. Tu skúsime by the book. Finally time to get that bullet out your leg. Thank you very much. Take care of yourself and that liver. OK, neodolám, chat. Absolútne neodolám. To nikomu nevadí, OK, paráda. Aha, vadí to. Zase som zlomil zákon. Fuck, tá hra je prísna na to, čo je porušovanie zákonu. Ja som si myslel, že sme na divokom západe, kde majú prestrelky na dennom poriadku. Schovaj ten gun, prosím ťa. Dobre, tak to sa holstruje, na to som už prišiel. Dobre, tak ešte raz. Do tretice alebo do štvrtice, už ani neviem. Koľkátý pokus na zakúpenie medicíny to je. A tak... Ja neviem. Môžem aspoň kopnúť toho psa, alebo čo? Môžem kopnúť psa. Poď sem, pes. Nie, nechaj ma! Potvora jedna. Dostal som damage. Teraz ma bude naháňať, nie? No jasné. Choď ty potvora preč. Kámo, vyser sa na to, pes. Už som s tebou skončil. Ideš, potvora. Bonnie, zachráň ma. Toto je mnoho rokov po Red Dead Redemption 2, takže už sú civilizovaní. Hej, ja som tu ten najcivilizovanejší, kámo. Čo prídem do mesta, zostrelím šerifa,
Vystraším doktora a kopnem psa. To je moja predstava o civilizácii. You can always take a stagecoach back to the ranch later. I might just do that. Travel safely, miss. V dvojke si nevedel kopať psa. Oveľa lepšia hra je Red Dead Redemption jednotka. Môžem kopať koňa? Ďalší level, chat. Ďalší level, akurát, že koňa si kope silnejšie ako John Marston, mám taký dojem. If you want to leave Armadillo, there are useful stagecoaches loading and unloading behind the freight station. I see. Hello. Keep your eyes open, mister. Keep your eyes open, mister. Tak Fallout 1 versus Fallout 2. Aký tam bol rozdiel? Fallout 2 vždy vyhraje na celé čáže, pretože tam sú deti, ktoré nemôžeš zastreliť. Nikdy som nemal Fallout 2 verziu, v ktorej si mohol zastreliť deti. Akože strieľať do nich môžeš, ale zastreliť nie. Hey, you got a visitor. Shut up, you! Môžeš ich kľudne pozabíjať? Čau. Vo všetkých verziách Falloutu 2, ktoré som ja hral, tak deti proste iba láhnú a potom sa postavia. I guess because we're both in the business of the law. You that fella from the train company? No, I'm from Fort Mercer. Fort Mercer? You them one of them Williamson boys. Calm down. Go on, shoot him, mister. Shoot him. Come, what, you getting kicked with me, boy? What's going on here? I got me one of them Williamson boys. Kámo, oni si plujú na podlahu. What the fuck is this? Čo je toto za civilizáciu? Tiež si neodplujem túto v obývačke, vždycky keď Kika za mnou dojde, že niečo mám spraviť. Kámo, potom by ma tak vysťahovala. Proste za mnou dojde, že keď pôjdem na prechádzku s malým, tak prosím ťa povysávaj a že si to odplujem na podlahu. Za uši, kámo, za obidve uši by ma vyťahla odtiaľ to normálne, taký rage si nevidel. Ghost, čau. Dobré ránečko. Friend. I think there's some school children down the way you can go and frighten. Oh, hardy fucking har. Dickhead. What are you doing here, Mr. Marston? Apart from frightening my deputies. I'm here to capture or kill Bill Williamson. Okay. Can you help me? He's outside my jurisdiction. He's in the next county. Of course, Bill Williamson and his boys have tended to keep themselves away from my town. So you're happy to have him out there? Well, I ain't happy, but I also ain't suicidal. My job is to keep this town safe, not clean up all of these 3 counties. It's hard enough around here. You know, I hear you speak, and suddenly I'm reminded of how some of the people I respected most in my life had a problem with authority. What's wrong with you? Well, I'm sure you and your fine friends have enjoyed spending your time running around pursuing noble causes. My cause is to keep this town from turning into a living hell for the folks who live here. Whole world has problems, mister, and I'm here doing what I can. Why? What's happening? Right now, I got the railway, the people that pay my salary, trying to get me to turn a blind eye to them burning down settlements up there. I got a bunch of cattle rustlers out near Box Canyon needs shutting down. Not forgetting the gang that keeps murdering homesteaders out in the back country. And I got a bunch of hoods over in the saloon, drunk, threatening to shoot up the whole town. That's all I got today. But it's early yet. Give me a couple more days. There'll be more. All right, tell you what. Let's go deal with them hoods in the saloon. Then we'll discuss Williamson. Okay, boy. You're a persistent little cuss, ain't you? Only when things matter. Let's go, konečne bude akcia. Konečne niekoho môžem zastreliť. Follow
Aspoň dúfam teda, ale pravdepodobne to bude akurát tak bitka. Aj šerif z toho padol na rypák. A nikto s tým nemá žiadny problém, to je úplne najlepšie. Ježiš, toto bude najlepšia hra na svete, čo? Toto bude fucking najlepšia hra. Som sotil do šerifa. Ale worked like charm, to som samotný nemyslel, že to bude takto krásne fungovať. What the fuck. Inak mám málo HPčiek. Po mojom klešom s obsom hold. Som tak na hit viac menej. Let's follow. See what kind of hole he crawls into. Fiu, fiť. Let's go, Marston. I've been after that son of a bitch for months. He spotted you. Stay on him, boy. Čo? Jak ma spotol, kámo? I'm getting after him. Som bol úplne ďaleko. Let's go. Ouch. Say he is. Why don't we just beef him now while we got the chance? Because that ain't how the law works. Is that right, Marshal? And alive, he can still talk. Doesn't sound like he's a man to be reasoned with. He ain't. But a few days of my hospitality and he'll be telling me what I need to know. Wong's gang's been growing fast. Outlawing's easy money for easy work. Chola Springs, Gap Tooth Ridge, these boys get around. Kokos, teraz by som úplne Bonnie porazil, jak som sa naučil jazdiť na tom koni v Red Dead Redemption jednotke. Oh shit. Akurát tie zákruty mi robia problém. Ale za tú srandu, ktorá sa dá páchať v meste, to stojí. Ježišmaria, toľko ľudí tu padne na rypák počas môjho pôsobenia v tomto meste. Looks like he's holed up at the old Pleasance house. Let's hold up a minute and find a spot for our horses. Looks like we got company, boys. Damn. Take cover. Cover? To nie je nič pre mňa. Ja potrebujem dead eye a potrebujem postrieľať všetkých. Marston, I got you covered. Move up to that wagon. Není problém. Marston, take that bastard behind the crate. Oh shit, okej, dobre, ovládanie je trošku iné. You ain't taking me alive. A v momente ma trafil. A toto neviem, či bolo aj v Red Dead Redemption 2, keďže sa mi krvaví obrazovka, keď do mňa strieľajú. Niečo ty, to bude asi trošku problém strieľať. Asi nebude také jednoduché. Now get behind that outhouse. Ain't sure we seen the last of them. Let her roll. Make your choice. You hear me? Aha, tu sa nedá strieľať od boku. No dobré, no. To proste musím meriť, keď chcem strieľať. Inside the house. Let's see if we can take him alive. Alive? Čo myslíš alive? Ježiši Kriste. Á, dobre. Zvládol som to. Na veľa, na veľa. Toľko som skoro mŕtvy. What the fuck. Ale urobil som, čo odo mňa chcel. Not a bad shot, Mr. Marston. Why don't you check in with me next time you're in town? I don't want to be no policeman, Marshal. Nor did I, my friend. I can promise you that. I'll see you soon, Mr. Marston. Yeah. Čo zatiaľ hovoríte na Red Dead Redemption jednotku? Vidím, že trošku opadli diskusie, keď sme končili tú Red Dead Redemption 2, tak to tu bolo rozbehnuté.
Jak som zapol toto, tak to trošku opadlo, ale predsa len to neznamená nutne, že by vás to nebavilo. Tak dajte mi nejakú spätnú väzbu. I don't fucking care, alebo je to pretty alright. Všichni sú úžasu? Well, tak o tom nepochybujem. Keď ja niečo chytím do ruky, že jo. Akože... sú good money celkom, čo z nich zbieram. A to lootovanie trvá podstatne kratšie ako v dvojke. Jak je asi tak mapa? Map. Takto. John Marston, OK. A ja potrebujem ísť tuto za Marshallom Johnsonom. Well, whatever. Close enough. Save the treasure hunter. Toto sú tiež eventy popri ceste, hej? OK. Headshoty mi tu ale úplne nepôjdu. Tak ako v druhom dieli. Poklady a tak ďalej. To som nevedel. Každopádne vedľajšak asi úplne nebudem mať v pláne. Here, take map. You earn it. Thanks, mister. Thanks, mister. Yeah. Hantiť poklady, to teda neviem, teda či sa mi úplne chce. Kokos, ale tie kone extrémne fujazdia. Takýto speed by som asi s tým najlepším koňom nedosiahol v Red Dead Redemption 2. Okay. Ale ja si tu odparkujem koňa. Ty kokos, to je dobré, to sa mi páči. Veľmi sa mi to páči. Počkaj. Otoč sa mi chrbtom. Ježiš! On na mňa otočil peste, okej. Toto bude najväčšia prdel, kámo. Toto by som presne potreboval v dvojke robiť. Proste ten poriadny mayhem, tam ich môžeš akurát tak provokovať, kým ťa nezačnú márovať, ale aj tak potom na teba vyhlásia one bounty. Toto proste môžeš ľudí sácať na zem. Ženská. Si emancipovaná mladá žena? Talk to woman. Chceš pokecať? Slečinka? Chceš si so mnou pokecať? Miestny bully. Ježiš. Normálne, že toto by mohol byť celý gameplay pre mňa. Aha. Niekto sa tu chce pasťovať so mnou. Au. Jak sa pančuje? Ježiš, nie, nechcem do neho strieľať. Čo som nejaký psycho, alebo čo? Aha. Neviem, či ho usáčem na smrť. To mi asi nevyjde. Au. Jak Benny Hill, kámo. Môžeš sa tu naháňať dokola s niekým.
Jak mu beháš. Sa obzerá za ním. Ach, takhle se mluví se ženami, presne tak. Kámo, prečo nám vyťahuje gun? A fakt by som rád vedel, ako sa punchuje. Viete mi to niekto rýchlo vygoogliť, ako sa punchuje? Rýchly Google search. Predtým, ako mi dá do zubov. Au. Ty sračka. Musíš ma mlátiť tou pištolou. Kámo, prestaň ma trieska tou pištolou porád. Každopádne už som to spôsobil po zdvižení. Ľudia sa chodia dívať, čo sa to deje. Neandertal. Hej, to je nejaký drsný týpek, ani nespadol. Už ma to budú naháňať úplne všetci. Take it easy, stupid dog. Dobre, nikto mi nevygooglil, ako sa punchuje. Tak ja proste idem robiť misiu v tom prípade. Schoval som sa u šerifa. Hello? Hello? It's Armadillo 731. What is it with these things? Hello? It's a new line. Hello? Hello? Sounds fun. What's happening? I have no idea. Yeah, if it's important, they'll send someone down like they did with you. Suddenly, the world is full of theys. Yeah. I remember when we first got here. We used to consider people from Dade County to be exotic. Now guys can get here from the Midwest, and they can do it in 6 days. Things have changed. They've gotten away from me. Hello? I don't understand it no more, boy. Honest to goodness. I'm not sure I do. Marshall! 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 Kámo, to je čo za ksichta. Up in the canyon, spying like you said. I think I seen me a couple of them rustlers. I think it was the Ballard twins and a couple of Mexicans. They up there right now? Well, it was a group of 4 men rounding up Mr. Gulch's livestock, and none of them looked like any of Gulch's hands, so yes, sir, right now. That sarcasm's most unbecoming, Eli. It's gonna hold you back in life, even worse than your lazy. All right, let's go. Jak mu pohejtil sarkazmus. Sarkazmus ťa bude, priateľu, v živote držať akurát tak naspäť, viacej ako tvoje škulavé oko. Berem tohto koňa tentokrát. Šerifovho koňa. Môj nyní. Kokosu nás tam ide toľko. I don't work for the government. Well, I got a telegram from some federal clowns in Blackwater that says otherwise. Are you some kind of vigilante? You don't look like no government, boy. I guess it's complicated. I came because it was made impossible for me not to. You sure are a tight-lipped son of a bitch, mister. I guess I am. I ain't gonna dig this hole no deeper. Ain't you all proud and superior? Don't forget you need us more than we need you. Bill Williamson folded you up like an empty purse the last time, if I remember correctly. Simmer down, Jonah. Listen to your boss, Jonah. There's a good boy. Otherwise, I'll put a hole in your hillbilly head and watch your tiny brain drain out. I'll be honest with you, Marston. I ain't for all this government interference. Believe me, Marshal, neither am I. I try to keep the federal boys happy. I mean, we need all the help we can get. But what does a flannel-mouthed city boy who's never forked a bale of hay in his life know about a state like New Austin? I reckon. All this manifest destiny. Tie dialógy sú dobré, boha, ale to Rockstar vždycky vedel, ty kokos. We're nearly there. Keep your eyes Keep you engaged. Ideš na koni, vždycky nejaký fajnový rozhovor, alebo scenéria, že sa z toho ideš posrať. Zober si, že v tej 2-desinkovej grafike aj tieto kaňony, jak to super vyzerá. Je to trošku low-res, okej, nepoviem, že nie. Ale vyzerá to, boha, dobré. Vyzerá to spektakulárne. Takto, keď je tam príšerie, ani si vlastne neuvedomíš, že to nie je Red Dead Redemption 2. And those bastards ain't short on firepower neither. Let's see how many there are.
If we can take them alive, good. If not, smoke the sons of bitches. Music to my ears, Marshall. Teraz si predstavte venčine dvojky. Kámo, to by bolo mega. Len škoda, že skrepli ten remaster. Už sme sa o tom dneska bavili. Proste tento týždeň oznámili, že končia s remasterovaním Red Dead Redemption, čo je veľká škoda, ale keď sme videli, ako dopadol remaster GTAčka, tak možno som aj rád, že to proste neremasterujú. Ja som v pohode, kámo, ja si na grafiku až tak veľmi nepotrpím. Kámo, však si nikoho nezastrelil, všetkých strieľam ja. Idem s tebou, Maršale. Na Rockstar sa proste s tými remasterami nedá spoľahnúť. Je nejaká spoločnosť, ktorá zaručene robí dobré remastre. Square Enix urobil dobrý remaster... Počkaj, Square Enix. Som to povedal. Fuck you. Fuck you. Kámo, nemôžem na jeho zamierenie za toho boha. To je to, že ja chcem strieľať ako v Red Dead Redemption, ale to tak úplne nefunguje. Night Hive. Prečo si tie veľké produkčné spoločnosti nenajímajú takýchto šikovných chlapcov? Ako Hive Mind napríklad. To boha, ja na jeho za boha nemôžem namieriť. No, podarilo sa. Trvalo to iba asi tak 15 sekúnd. To máš však, keď vyberáš ľudí podľa farby a toho, čo by najradšej pretiahli a nie podľa schopnosti. Nemyslím si, že tam je pes zakopaný. Skôr si myslím, že rolu hrajú peniaze. Tak to myslíš, šerife? Proste vyberú to úplne najlacnejšie, čo je v ponuke, však je to iba remaster, kámo. Doslova im dajú hotové asety, aby ich trošku zrevitalizovali a ešte aj to sa dá posrať, ako sme zistili z nedávnej minulosti, akorát remasterovať adventúru je asi niečo iného než GTA Red Dead Redemption. Kámo, sa pozri na to, ako sú remasterované tie GTAčky a v tom fakt nevidím nejaký seriózny rozdiel, okrem toho, že na to plácli nejaké odlesky a podobné veci. Red Dead Redemption 2 a 3 sa celkom podarili. Aj o Diablo 2 tvrdia, že je to OK. Kámo, Red Dead Redemption, či one, Resident Evil 2 a 3 sú remakey. To je full na novo spravená hra s tým istým príbehom. Takže to by som úplne nerátal do tejto kategórie. Tomu ver, šerife. Všetky šoty, ktoré spravím ja sú nice. Homeworld 1 a 2 boli dobre urobené. Starcraft 1 a Diablo 2 tiež. Ozaj. Nice and steady now. Don't leave yourself open. Looks like that's all the sons of bitches. I'll head up the ridge to scout it out. See if there's any spare ammo in that camp. Počkaj na mňa, šerife. Počkaj na mňa. Let's push it. Watch out. Looks like there's a couple of snipers over there. Look out. There are them snipers. Follow me. Put down your gun and surrender. Kokos, ale tu na dobrú diaľku sa dá strieľať. Ja som Lancaster Repeaterom v živote nestrelil tak ďaleko. Či už som zastrelil, že to v kľude, šerife. Surrender, or I'll kill you all. Christ alive. Christ alive, myslíš Kristové papuče? Mám tu nejakú robotu, šerife. Vydrž trošku. Come on, let's get to the rest of the boys.
Fakt, už do mňa nestrieľajte toľko. Však umrem. A dobre, to sú šerifoví chlapci, okej. I see. Tak, ale... Šprint tu neexistuje, alebo čo? This looks as good a spot as any. Gather around and listen up. Let's get as close as we can. Jak som vyšupol odtiaľ von. Ježiš, táto hra je tak fucking hilarious. To je neuveriteľné. Ja som vôbec nečakal takýto game, že nájdem v Red Dead Redemption jednotke. Som čakal horšiu verziu Red Dead Redemption 2, ale je to mega. Ten fame je úplne zaslúžený. Fire the wheel, boys! Try to keep them cattle and hogs alive! That bastard won't be rustling no more. No ale... I'm giving you one last chance to put your hands in the air. Come on, Marston. I can't take them all by myself. Tak aj ho trafíš, alebo jak? Dobre, musím ísť asi bližšie, lebo nameriť na neho síce môžem, ale zastreliť ho už nie veľmi. Dobre, skúsime to mojou obľúbenou skratkou. Rakva. Kriste. Nikdy neprestane byť funny pri sám Bohu. Always funny. Dobre. Som sa tu zasečkal trošku. Holdaj, také sa stáva. Nie, prosím. Prosím, nepovedz mi, že som sa... Dobre, som z toho von. Holy shit. Ježiš, to nikdy neprestane byť funny. To skákanie. Aha. Dobre. Big ma dostal tam, kom som potreboval nakoniec. Kto by to bol čakal, že dostane takú nečakanú pomoc? Thanks, Marshal. We're indebted to you with our lives. Just get them cattle back safe. All right. Oh, thank you. Oh, thank you so much. Thank you. Well done, Mr. Marston. Yes, well done. Now, about Williamson. I'll do what I can. You know, as you can see, this country is infested with all manner of scum. Say that again. Well, one other thing, Marston. Mr. Johnson, sir. It's Mr. West Dickens. He's missing. Who? Mr. West Dickens, the tonics West Dickens? He was doing town last week. Oh, Pre West Dickensa majú Maďari dobrý výraz. Balfas sa tomu hovorí. Yes, him, but I think you're being a little unfair. He's helped a great many of the county, and many of the townsfolk are really missing him. You hear that, Marston? We just butchered a gang of thieves, and the town is up in arms about a missing snake oil merchant. I am so glad to be serving such a wise and respectable people. Come on, Eli. OK, chat. Si myslím, že tu by bol dobrý moment to dneska zapichnúť. Vyzerá to tak, že nám trošku upadla nálada v čete. A Malý práve dorazil z prechádzky, takže hádam prídem priložiť aj ruku k dielu trošku. Každopádne nebolo to dneska zle, boha ten chat má tak série, že je vyprázdnený, že tam nič nie je napísané, nevadí. Technické issues, možno keď sa mi bude chcieť, tak sa s tým poseriem trošku. Každopádne ja vás niekam pošlem. Veveričky. Môže byť. Nieco. Nieco je fajn. Alebo Arentia. Kam by to šlo? Asi k veveričkám. Tam už ste dávno neboli. Pošlem vás tam. Pozdravujte odo mňa, dievčatá, chat. Pozdravujte odo mňa, dievčatá, a dávajte na seba pozor počas tohto víkendu. Viete ako, zdravie na prvom mieste. Anyway, majte sa krásne, uvidíme sa znova v pondelok, pravdepodobne dohráme Dead Space. Dohráme, asi nedohráme, asi len budeme hrať. Každopádne, užívajte.
opatrujte. Viete, všetko oddychujte hlavne, na to je víkend. Majte sa. Čus.